Motýle. Stretávame sa s nimi takmer všade. Od studených krajín, kde žijú prevažne mole, až po trópy, kde hýria najväčším bohatstvom a krásu farieb. Ich nádherné sfarbené krídla sú veľkým lákadlom pre zberateľov motýlov. Tentokrát zlákali aj nás ku stavbe vlastného modelu motýla. Model môže slúžiť ako okrasa vášho písacieho stola. Na stavbu modelu sme potrebovali na výkres sme si prefotili predlohu motýla, ktorú sme našli na internete. Motýla sme vystriehli a vyfarbili podľa vlastnej fantázie. Nožikom sme odrezali kúsok korkovej zápky a do jej stredu sme zapichli malú ihlu. Kolmu na pozdĺžnú os motýla sme v mieste hlavy narysovali dve rovnako dlhé úsečky na obe krídla. Vo vzdialenosti polomeru mince od konca úsečky sme si urobili značku. Okraj mince sme položili na značku, tak aby úsečka smerovala do stredu mince. To isté sme urobili aj na druhom krídle. Je veľmi dôležité pracovať presne a mince uložiť symetricky. Ak máme mince správne umiestnené, prilepíme ich na krídla lepiacou páskou. Ešte jedno upozornenie. Mince lepíme na spodnú nepomalovanú časť krídel. Trup motýla urobíme zo zápalky. Hlavička zápalky nám bude slúžiť ako hlava motýla. Ak zápalka prečnieva, skrátime ju nožíkom. Nakoniec ju prilepíme lepiacou páskou presne do stredu motýla. Krídla mierne prehneme smerom dolu, čím zvýšime jeho stabilitu. Ostáva nám už iba položiť motýla na hrot ihly. Položíme ho tak, aby bol podopretý ihlou v mieste hlavičky. Zrejme vám chvíľu potrvá, kým sa vám to podarí. Ak to miesto nájdeme, motýl nám z ihly nespadne. Odporúčame vám toto miesto motýla jemne pritlačiť na hrot ihly, aby na zapálke ostala iba malá jamka. Neskôr už to miesto ľahko nájdeme. Dávajte však pozor na prsty, aby ste sa nezranili.
Zahaľte sa na záver spolu s nami na tanec našich motýlov a pustite sa do práce. Zdá sa neuveriteľné, že celý motýl je podopretý iba na špičke ihly a nespadne. Navyše, ak jemne klepnete na jeho krídla, zistíte, že sa síce rozkolíše, ale z ihly nespadne. Tajomstvo jeho dobrej stability sa ukrýva v ťažisku, ktoré je vďaka prehnutiu krídel umiestnené nižšie ako hrot ihly. Taktiež, ak do jemne brnknete, roztočí sa a bude trvať pomerne dlho, kým sa zastaví.